normálne vypravuješ tento lak? No áno. No tak pomáhame ako, aby sme sa trošku zaučili. Ja aj plánujem sa venovať železniciam a tu na môj kolega tiež má rád železnice, ale chce byť niečím iným. No, prišli sme na výlet vlakom na Spišský hrad. Tak najviac sa mi páči asi párny rušeň Papagaj. No aj motorový rušeň Pielstik je celkom pekný. Už ste boli na takej jazde? Teda kolega, bol si už ešte, nie? Boli sme už. Tak napríklad aj na Európske ľudové remeslo, čo išlo párny vlak, tiež ako som sa odviezol, neviem, ako kolega. Raz som bol s tebou. Klub železničných historických vozidel Poprav vlastne pripravil historickú jazdu do Spišského podhradia s párnym rušňom Papagaj a s dieslovým rušňom Pilštik. Osobná vlastne doprava bola na tejto trati zastavená a je to vlastne také trošku spestrenie pre domácich a vlastne oživenie tej histórie na tej železnici. V Spišskom podhradí vlastne budú cestujúci mať možnosť ísť aj na Spišský hrad, kde sa vlastne koná prehliadka ich vlastne expozície a potom vlastne sa budú vrácať s nami domov. Dneska ťahajú vagóny dva historické rušne, povedzte nám prečo. Zatiaľ je to tak, že tento vlak vlastne z Popradu z Tatier do Spišských vlak ťahali dva rušne, lebo legislatíva vyžaduje požiarny vlak. Požiarny vlak vlastne pôjde za týmto párnym vlakom do podhradia, pôjde v nejakom odstupe nejakých 10-30 minút podľa toho, ako dopravné podmienky túto jazdu dovoľujú. A vlastne v prípade požiaru vo vozni sú vlastne kanistre, vlastne kade s vodou a železniční požiarníci. To potenciálne nebezpečenstvo je hlavne na trati Spišské vlaky, Spišské podhradie. Áno, v tomto prípade je to na trati Spišské vlaky, Spišské podhradie, keďže párny rušeň pôjde svojim vlastným výkonom. Vlastne do stanice Spišské vlaky išiel v nečinnom stave, kde bol ako hlavný rušeň bol vlastne ten Pilštik.